Čaute, vítajte u rodiny part 5, teda epizóda 5, prepáčte. Epizóda 5 už sa to bude začínať, takže už to nebudeme obkecávať a ideme na to. 3, 2, 1, hráme. Volám záchranku. A akože bude tak, poďte sem. Rýchlo, poďte sem. Dobrý deň, tu je sanitka, čo si prajete? Rýchlo, poďte sem. Čo sa stalo, aké zranenie, ideme? Dobrý deň, sme tu. Dobre, ste tu. Tak tu zatvorila, rýchlo sa musíme otvoriť dvere. Co sa stalo? Nemá nič. To je hrozné. Ako mám zobrať? Rýchlo, máme dieťatko. Ako ho tam mám dať? Hej, čo vy nájdete do domu? Môžu to nepovedať. Som však. Rýchlo ideme na operáciu. Ideme sa rýchlo pozrieť, či tým nemám niečo zlomené. Pani si. To čo je? Nechápem. To ešte raz. Dúfam, že bude môj synček v pohode. Ja chcem, aby zomrel. Chcem zavolať. Dobrý deň, tu je Max. Je tu Max, prosím vás? Áno, je tu. Prosím vás, keď chcete, dostaňte sa do nemocnice Bratislava a nemá až také nič zvláštne, len trochu sme ľudia si treba trochu operácia, nevieme, to sa ešte uvidí, ale má zlomenú nohu. Dobre, idem. A prosím vás, dobrý deň, prepáčte, ja som bol teda, poďte sa pozrieť na vlastné očky. Nie! Tuto je, pane. No ahoj, synček. Takže na chvíľu, áno, jasne, počkajte na chvíľu, máme niečo ohľadom tej zlomenej nohy. Poďte si to zatiaľ len láhnuť. Čo sa deje? Čo tu robím? Prebudza sa, rýchlo poďte. Čo tu robím? No ahoj, synček. More, kto si? Hej, jakže, kto som tvoj otec? A to je čo? Ty čo si dostal otrat mozgu? Ja neviem, čo to je. More, idem do klubu tancovať. Necham ideš. Počkaj, čo píšať? On teraz spadne. Do klubu. Teraz ho musíme uspať. Rýchlo sa nám do toho nepleste. Ja nechcem spať,
Jasne, ešte ako zatvoríš tie dvere tupe. Kde je vaše dieťa? Kde je vaše dieťa? O, čekaj! Čekaj! Hanna, hej, dám si to dám. Daj mi! Si pohodne! To dieťa to bolo! Dieťa, on je hore! Máte sa rýchlo pozrieť hore! On je hore! Ty... Ja nevidím! Ani ja! Vyšiel! Dieťatko, si v pohode? Aké som tia dieťa, vole, ja som chodňár. Inektiac! Tak? Kde je? Máme ho! Museli sme ho... Jaké som ja Bratislavy. No, trochu uspali. Otvor tie dvere, prosím. More, ešte ma prejdeš. A nemáme zúfa? Počkajte, poďte do klubu. Ja si chcem pozrieť rozvrh v klube, prosím. Doneste ma tam. Ďakujem, dostanete príplatok. Takže dneska je Tuesday si myslím, čo je to dneska za deň? Áno, dneska je Tuesday. Počujeme, ideme do klubu? Jasné. To si o 9. Ideme, kam So ideme? long, I'ma need to sing my summer song. Suns in my heart is beating harder and harder. Right from the start, the feeling goes on and on. It's in the flow. I don't care about the weather when you're singing along. So let's get back to the start. Sing, dancing my summer song. I'ma need to sing my summer song. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Je zatvorené. 6, 7. Jak to si to máš aj ty? Pivo, chceš pivo? Chcete pivo niekto? Pivo, go, pivo. Tu máš pivo. Ďakujem. To je kolečka, ale čo iné? S tebou sa nič ide robiť. Klub sa otvára! Disco, party, baule, ajde! Opa! Dneska je piatoček, už sa teším na veter, vyvarená vodička nás bar čaká. Sice je útorok, ale nevadí. Dobre, čau, ideme teraz tancovať. Vodka, Musíš čo robiť?
tu deje? Ja už som doma. Idem domov, lebo ja už musím, ja idem preč. Čau! Čau, tata, jak sa máš? Víče. Dobre sa mám. Čo si robil v noci? Ahojte, mám špatnú správu. Jakú? Prečo? Jakú zase? Nechcete počuť. No, jakú? Jakú? Ja idem do New Yorku, ja som si to zaplatil v noci. Ja idem preč na dovolenku. A kde? Čaute. Kde ideš? Idem na týždeň, na jeden deň preč, lebo môj kolega potrebuje pomoc. A ja idem preč. Nemôžeš, tam je úplne nebezpečenstve a kúpil som vám na zajtra prídem a ideme hneď všetci teda do New Yorku. Takže prosím vás, Čau. pripravte sa pobaviť a poďte si nakúpiť a ja idem preč. Ja idem na letisko. Tak a ja idem preč. Hej, dneska mi do reči. Tak čau. Hej! More, ty si ma zrazil skoro. Prepáčte. Aké prepáč, ja som tvoj brat. Rýchlo, poď, rýchlo, tato. Rýchlo. Dobrý deň, check-in, tu máte check-in, čau, čau Janko, čau Jožo, čau Fero. Už je odlietlo. Odlietlo. Inakšie auto. Preto som tak žltý, lebo musím ísť na veľkú. Zabudík. Ja budem preto modré minúty. Niečo ti chcem povedať. No, povedz. No, musím končiť, preto si povedal, že idem na dovolenku a zajtra by sme mohli natočiť, že idem nejakú hru, si zahráme a že akože to ide New York, že potom tam prídeme, vieš, že tam budeme, dobre? Ok, tak čau. Čau. To máš? Áno, tati. Kde si? Ja som pristal v Brookhavene už. Jej! Jejka, aj postih. Dáš aj mne ten emo 6-7? Čaute, toto bolo všetko z tohto videa, tak čaute, čus čus!